Rímania, bratia môj. Tento Claudius je svedkom, že som zabil mnohých Rímanov. Ja vyhrám. Vyhrám. Nemrtvý! Dýchči. Jak dýchči sa mŕtvola. Pred našim letopočtom nedaleko Ríma, kde gauská a rímska armáda spolu nerozhodne bojovali, až jeden galský bojovník sa rozhodol, že vyzve na súboj rímskeho legionára Titusa, ktorý nakoniec v boji porazil náčelníka a ukoristil ho Torques. Torques bolo označenie náčelníka a bolo vysoko cenené. Bolo väčšinou vyhotovené zo zlata alebo striebra. Daný vojak sa neskôr stal triumvirátom v Ríme zodpovedný za výrobu mincí, čo bol niečo ako minister financií. Takisto prijal meno Torques. Tento nákrčník sa neskôr začal používať ako odmena pre rímske jednotky, kedy sa vešal na štandardy a v imperiálnej dobe dôstojníci ako centurioni a vyššie dostávali dve takéto vyznamenania, ktoré nosili spojené prvom látky na krku a boli umiestnené na kožených poprúhoch na hrudníku. U Keltov bolo tento Torques veľmi významný symbol štatusu, avšak jeho význam neskôr klesal a jeho posledné výskyty sa datujú do roku 200 našeho letopočtu. A teraz si ukážeme, ako by to vyzeralo, kebyže sa stretne keltské vojsko s rímskym.